Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Začneme dnes takou trošku pikantnejšou témou, zvykneme tak končiť, ale zase nie je až taká veľmi pikantná, posúdite sami. S rozšírením predaja samoriadiacich aut bude stúpať aj obľúbenosť sexuálnych stykov v nich. Myslia si to výskumníci z juhoanglickej Surrejskej univerzity. Až 60% Američanov malo behom svojho života sex v aute a podľa najnovšej štúdie bude tento počet postupne narastať až k stovke. Autá s autopilotom zmenia okrem sexuálnych návykov aj hotelový a reštauračný priemysel. Ľudia budú v autách spávať aj sa stravovať, čím utrpia motely a reštaurácie pri cestách. Jediné, čo sa vraj prudko rozvinie, budú pojazdné nevestince. No, tak som zvedavá, čo vy na túto tému, pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica. A Boris Farkaš. Tak my sme pojazdná sedmička, lebo chodíme na tie zájazdy, ale vo všetkej počestnosti to zase musím povedať. Ale mám ja takýto zážitok. Bola som s priateľmi a so svojimi deťmi na železnej studničke na výlete a jedno auto tak stálo mimo cesty pri lese na lúke a tak sa kývalo. A táto jedna dcéra môjho priateľa povedala: pozri, táto, to auto sa kýva a nikto v ňom nie je. A jej brat hovorí: jej, veď to je auto našej pani riaditeľky. Môžem sa tam ísť pozrieť? A on povedal: toto nie je dobrý nápad. Auto by sa prestalo kývať, bolo by po zábave a ty by si schytal dvojku zo správania. A v týchto samoriadiacich autách bude aj samoriadiací sex? No ja som inak tiež o tom rozmýšľala. To by sa ti páčilo. To by mi pomohlo. Ale ja som tiež na tom, pán Lasica, však tiež už vo veku, no. Lebo však ten sex v aute, čo to je na tom také úžasné? Nie, to je nepohodlné, krkolomné, ale nebezpečné. Jaké nepohodlné. 60% Američanov. Keď máte dobré auto. No ale odbrzdiť môžete nechtiac, okná sa rozsia, to je celé také, ja aj neviem. Aj v Trabante je to vraj výborné. To je všetko, nič, čo sa píše.